A extrémne nám ďakujem, že sme vybrali si video, ktoré dosiahlo 100. A je to toto. Ak chcete, môžete podporiť aj moje iné videá, napríklad maľovanie, ktoré za chvíľku bude mať 90, alebo takú moju paródiu Maša a Medveď 2X, čo je tak 1000 krát. A môže prebrať aj 100. Dobre, ideš na video. Čaká bylo. Yeah! Má tu je nejaká špína. No to vidím, ale zoberme sa niečo je rebrík. Henrik Production uvádza. No to ja som ti doniesol takéto dreva od Miloša Zemana. Tu ti dám ceruzko natlačiť, aby si tam bol. A teraz to tam pricikni. Dobre? Tak. Ježiš. Pat a mat. Uvádza Henrik Production. Poď sem. No čo je mat? Či pat? No tu máš pekne. Áno, a čo mám späť? Daj toto zasúky, pretože tam treba to odvrtať, to čížiku. No dobre. Ale nie taký zasran! Parkety. Ahojte, zmrdí. Je také krásne slniečko. No a čo tam robí? No. Cing, cing. Haló. Je to krásne. Cing, cing, tyring, chveď sa schovať. Au, do pizdy. Však to tam nedá. Nevie otvoriť. No. Ups, tak som si nemusel ani mohlo, už bolo dávno otvorené. Ahojte, Čago Belošilenci, ty čo robíš tu? Stop! Ježišmarja, si ma zhľakol, ty čo si? Veď pozri sa, na kolese máš pekné gumy. Mat, to sú ako keby si na kolobežke elektrickej jazdil a normálne gumy. No, vidíš? A nemáš ani šancu. Teraz to pekne otľapame olejom. No, to som nevedel. Takto pekne. Takto, olejka. Dám týmto štipľavým olejom. Tak. No a čo vidím? Počkej, Ježiš. Tak, neviem. Brá. Počkaj, vypnem. No, toto neviem, čo bude vysávať. Tak. Vypni! Keď teda dávaš ten olej štipľavý na salát, tak to ide hore. No. Dobre, prestaň. Tak to umiem týmto mojím štipľavou handrou. No, teraz to pekne umiem týmto retardérom, alebo jak sa povie, taktiež uterákom. Tuto pekne. No, ty sa gumy nedajú sa fakt. Tak to krásne umieme, aby si tu nemal gumy, šumy, rumy. No. Takto. No a čo? Počkaj. Docela perfektný. Mám nápad. A aký ty kokos, že ideš upratovať izbu celú mojej? Počkaj, idem do Ikei. No počkaj, tak to budem utierať, jak prasa. Však som doma nejak upratovač na škole. Tu si. Ty máš čo? To je Jana umývárka. Je taký vysávač, ktorý umýva presnejšie tvoju špinavú podlahu. No, ale je na zauja. Au, pomoc. To je... No, počkaj. Nemôžeme tak. Počkaj, teraz. No, takto, vidíš? Teraz sa takto treba a tu budeš No, počkaj. Skúsim ja. Počkaj. No, takto sa to treba robiť. Veľmi ďakujem ti, kámo. Aspoň budem... No, tak toto si už ojebal veľmi. Ty si retard, však si normálne zničuj. Stolu pekne, aj televízor. No budem musieť niečo odložiť. Tak. A ešte knižňovku. No teraz si tu vypadáme ako v ubytovaní. Lebo tu máme taký bordel, jak prasa. Pat a mat a je to. No poďme. Kaj nie, takto. Dobre, tak idem si aj ja kúpiť, no. Do Ikei budem tam treba kúsiť. Do Ikei, more šatunej!
Tak, pekne. No, ti to je ťažké. No, môže tak byť. Môžete mať ako. A to ide. Dobré ráno, Čako Belo, šílenci zmrdí. Ježišmaria, ty si taký jak ja. No, dobré ráno, zmrdí. Cibola, poď, ide si sadnúť. No dobre, keďže aj ja mám. No, Ježišmaria. A jedem. Poď. Ježišmaria. Oh shit. No, to si ty spravil, Pat. A preč a ako? Lebo si debil. Ale neboj sa, cez svetlo to dáme. Počkaj, idem hore. Orientujem tento debilok. No počkaj, aby som vedel. Počkaj, tu máš. Mám toto zapínuť? Do písky. Jak si upratuj a neupratuj, no. Tak, a hotovo. Môžem zapnúť? Dobre, môžem. Tak a poď, hop, čip, čip, idem. Normálne tu budeme na preteky robiť. Je to nie tak, my ideme ako na autobuse. Presnejšie. Takto krásne tu míčujeme. Míčka sme tu, kokso, míčka. Takto krásne. Bum. Tá, ježišmaj. Čo robíš, ty kokso? Ježiš! Ježiš, šeta sa nebúraj, ty moje. Čauko. Ty čo robíš? Normálne si zase kiaľam. No toto vypadá. Vedko, čo? Moje však tu. Atman. Stop. Počúvaj. Zaberme si, bude preteky. No tak dobre. Pat a mat. Ja ťa predbehnem, mat. Ale nepredbehneš, ja to rýchlejší, ty hajzel malý. Ale no tak, ma pustí. Prestaň, ty kolonátor. Ježišimaria, ty sokol. No to ti sa. No takže. Pat, si kokot. Aha, a ty si retard. My sme tu normálne zbetonovali podlahu. Však to ti vypadá ako na betónskom stavbe. Čo spravím, ty kokot? Ale počkaj, mám jeden nápad. Poďme to tu nafarbiť. OK, to je dobrý trik. Mat a mat a je to. Takto si prefarbni majbu. No, teraz tu spravím tie čiary ako také dlážky. A ty zatiaľ rob, ty. Počkaj, ja to idem farbiť. My budeme na normu malovku. Takto krásne. No, aspoň, že škoda, že sme z tých parketov robili hovno, ale máme to. Robotných Production v roku 2026. A nezabudnite, 2. augusta vyjde môj nový album Nightmares. Tady Jehedych, takže čus! Nezabudni, dajte like a odber. Dúfam, že sa vám páčil môj dubbing. A Čako Belo, šílenci, čus!